u ďalšieho videa aj s mojou sestrou Pepkou. OK, Quadbusters. Toto je ona a toto som ja. A myslím si, že by sme mohli začať. OK. Takže budeme súťažiť proti sebe. Takže uvidíme, kto vyhrá. môžete si vsadiť, napíšte do komentárov, kto si myslíte toto prvé kolo, že kto vyhrá. No, som zvedavý, na ako sadíte. Či Pepka, alebo ja. No, takže. OK. Áno, toto je veľmi dobre, to turbo. Dajte Pepka like a Gaming Boy odber. Presne tak. Keď si myslíte, že vyhrá Pepka, tak dajte like a keď si myslíte, že vyhrám ja, tak dajte odber. OK. Jak to, že mám toľko malo? Pipka nemôže ničiť. Ja normálne, že Pipku. Huré, juhu. A mám El Primo. OK, použijeme toto. Pipka, poď. Je druhá. Ja som prvý. Tak ja som tretia. Už mám Grega, haha. A ja som. Ja ešte nemám Grega. Som Tak, druhá. vypni. Dobre. Som prvá. Hej, kde si? Ja som tretí. Som prvá. Úplne mi to trošku seká, ale nevadí. Hej, ale... Hej, ja som chcel... Tak. Takto sa musíme vyhľadať. Ha. To sa naplieskal. Ale stala som prvá. To seká. Ale mne to seká. Ha, som prvý. Moja sestra sa musela odpojiť, ale to nevadí. Ideme po Primo. Tak zatiaľ môžeš ma počkať. Takže dámy a pani, vyhral som ja. Takže tí, kto ste sadeli na Pepku, tak ste ma nahnevali. Pozrieme sa potom do komentárov a uvidíme. presne. Je koľko lajkov a koľko odberov. Presne tak. Tak. Tak, úplne sme ho vypli. Tento borec je... Sem do stredu. OK, musíme trošku... Dobre, sa to potrebujeme ďalšieho. Dúfam, že mám medic a nevadí. Tak, trošku sme sa vyhýlovali. Dobre. Chill, vypneme ho. Dobre. Budem stále a neustále šprintovať. Jo. Úplná výhra a pohoda. OK, som prvý. A zabudli sme sa pozrieť, kde je Pepka. Nevadí. Takže, otvárame.
ale nevadí. Bohužiaľ. Greg. Ešte si vylepšíme tohto krpca. Ešte sa pozrieme, koho si môžeme vylepšiť. Medika máme vylepšeného. Chicken. Cold. OK. Máme nový. OK. Takže si ready? Hej, sme ready teď. Dobre, počkaj. OK. Ideme na to. Squad Buster spočíva v tom, že musíte mať čo najviac z tých zelených gemov. Vlastne, Aby som mohol byť prvý. áno. A za každú hru dostanete... Oh, 3 Giants. OK. To som minul hral. Asi si zoberiem Kouta. OK. Tak. A mám môj Grega. Oh, ja ťa vidím. Ja som ťa videl. Tak si ma videla? Už mám novú. Som prvý. Aha, tak. Som druhý. Čau. Chcem. Ha, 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 ha. Chcem. Kašlem na teba. To. Tak. Zapni. Už mám veľkého Grega. Ja ťa nájdem. A zničím ťa. Koľko ty si? Druhý. Ty? Ha. By som ťa rád našiel. Pomoc. Pomoc. Ja som tretí. Dobre. Čau. Ahoj. Poď, dali sme ju dole. Pepka je mŕtva. A Pepka sa nahnevala, už s nami nechce hrať. Že Pepka? Že? OK. Let's go. OK. A potom sa môžeme presunúť aj do Bravka. Pepka, zahra si s nami Bravko? OK, pôjdeme duo. A môžem spraviť aj viacej epizód, ako hrám s Pepkou. Čo vy na to? Napíšte do komentáru. Že či chcete, aby som hral s Pepkou, alebo... Keď chcete, no tak Alebo aj s napíšte niekým iným. áno. Au. Keď chcete so mnou, no tak napíšte áno. Prosím. Musím dať. A prosím vás veľmi veci. Hoďte sem, Kašem. dáme si taký Je to dobré. 1000 lajkov. Áno, cez 1000 lajkov tu budeme mať určite, že? Musím si A trošku cez vyhľadať. takých Ja nemám Grega. 1000 odberov. A cez 1000... A chcel by som dať do konca tohto roka 2000 odberov, tak dúfam, že to bude možné, dámy a páni. Bol by som veľmi za to vďačný a bol by som rád, keď ma podporujete v tvorbe a dajte like, je to zadarmo a bol by som rád. Kamo, ja nemám Grega. Hej, kamo, nechaj ma. Poď.
Dobre. Sme... Tretí, tuším. A koľko je Pepka. Joj. Chcete vidieť, ktorá je Pepka? Toto je Pepka. Toto. Tento. Sa váže, neviem, prečo sa váže TikTok. Ale toto je ona. A pozrite, kto ju zabil. To predsa tento fešák menom ja. OK. Otvoríme cestku a môžeme sa presunúť aj do Bravka. OK. A v Bravku vás už čakali. Presne tak. A ideme si posíliť Dynamajka. OK. Za chvíľu. Ešte tu máme od Rare čestky. Nevadí. Ďalší Dynamite. OK, ešte tu máme. OK. Chicken. Ešte tu máme toto si klajneme. Zachu sa vidíme. OK, už sme v Bravku a pôjdeme hrať na mojom ďalšom účte z Jemťa a z Blackpink, to je moja sestra Pepka. A ideme ich zatiaľ spektejtiť. Sherry Lane. OK. Skoro. OK. Aby ste vedeli hrať s Dynamajkou. My sme není slepí, že? Ale jak vidíme, všetci moc to nejde. Kámo, vy máte takých hráčov v tom týme. Niektorých. Ty si mohla dať gól. Tak ty si fakt tyčku dala. Ty si normálne, že krivá. Ale my sme vyhrali. Počkaj, dám vám invite. No ale švihni si. Či to tak trvá? Dal som vám invite. Počkaj. Hej, prečo mi to nejde? Vy ste sa odpojili od seba? Hej. Prečo? Hopa. Ale ja si beriem Dynamajka. Dobre. Proč pozrieme sa na mapu? Ja si beriem sa. Si beriem Dynamajka. Ja si beriem doku. Toto ste už videli, dámy a páni. A ideme na to. Dávaj si pozor, Petka, budú tu profesionálni hráči. No neboj sa, ja ich vypnem. No len aby. Máme tu Dynamajka na Gold 3. Maryho na Gold 3. Ber to. Pomoc. Však si dávaj To pozor. sekali. Ale nie. Hovorí tá pravá. Ale mne to seklo, bro. Kamaráde, na mňa nemáš. Som už tu. Chlapci, na mňa nemáte. Aha, ja som profi hrať s Dynamajkom. Nechod tam, ten Edgar ťa zabije, ako predtým. Normálne také nečakané, že ťa zabil. Ty kokso, všetko tu musím robiť za teba. Počkaj, ale ja mám potrebné to. Čo zase trepeš? Ideme si Pomoc. Ona hyperčíčku. Ja viem. Tak to bolo opous. Hop. Trošku sa dohylujem. Prosím, aj ty mi daj trochu pokoja svätého. Dobre, zabi ho. Bacha na tú M-sku. A ten Larry je brutálne slaný. Tak nič. Ale druhý.
Ferrer. OK. Ako fakt? Jo. OK, let's go. Daj si Edgara. This is so lame. Nechaj si ten skin. Ten je lepší. Can't believe I Ten. have to do this. Tak, ten. Back on the grind. Dobre. A týmto kolom to všetko zakončíme, toto videjko a si robíte sa za mňa srandu. Gold 2 sú tam, silver. Ber to. Bože môj! Mne to seklo. OK. Zober to a Ja si ale skočím. tak moc si neskočila, že? Som mi nabíhala. Ona ti ujde tam Max. Aha, tam je... Tam je Axolot. Poďme spolu. Nie, ona sa tu niekde spavne, tá Lily. Ale však nemôže vidieť, kde som. Ok. Tak ty si dobrá, no. Nechaj ma na pokoji! Dámy a páni, zakončili sme to veľmi zle s mojou sestrou, ktorá to absolútne nevie hrať. No, akože niekedy to vie hrať, ale... A vidím sa v ďalšie videa. A dajte pre ňu like.